Roma Spirit 2024. Kategória mimovládna organizácia. Alternatíva Centrum nezávislého života Lučenec. Nezisková organizácia dlhodobo podporuje mladých ľudí so znevýhodnením pri prechode do aktívneho spoločenského a pracovného života. V rámci programu Zo školy do života poskytuje komplexnú podporu cez vzdelávanie, pracovnú asistenciu a spoluprácu so zamestnávateľmi. Gro našej práce je neformálne vzdelávanie, v rámci ktorého mladých Romov a Rómky vedieme k rozvoju základných zručností. Rozvíjame hlavne komunikačné, sociálne zručnosti, venujeme sa finančnej gramotnosti, čitateľskej gramotnosti, digitálnej gramotnosti, nakoľko toto sú také základné zručnosti, ktoré sú veľmi dôležité aj pre sociálne, aj pracovné začlenenie. Ďalšou takou našou oblasťou okrem neformálneho vzdelávania je tranzitná prax, ktorú vnímame ako nácvik pracovných zručností a ukazuje sa nám ako efektívny nástroj, kedy naozaj mladý človek s podporujúcou osobou, ktorá je vlastne náš zamestnanec a tento asistent ho sprevádza na pracovisku. Snažíme sa, aby sa naučili pracovať tak, aby výsledky ich práce zodpovedali teda predstavám zamestnávateľov, lebo toto je možnosť, ako presvedčiť toho zamestnávateľa, že aj mladý Róm, mladá Rómka je šikovný a zvládne tú prácu a aby im ten zamestnávateľ teda v konečnom dôsledku dal to pracovné miesto. Dôležité je, že naozaj nájsť asi tú motiváciu v tých mladých ľuďoch. Žijeme v dosť takom konzervatívnom regióne a možno v úvode, keď sme začínali s našim projektom, častokrát sme sa stretávali s nepochopením, naozaj tie stereotypy a bariéry voči našej cieľovej skupine sú výrazné. Ale tým, že v podstate máme veľmi pekné príklady dobrej praxe, kde naozaj poukazujeme, že mladí Rómovia a Rómky dokážu pracovať, chcú pracovať, dokážu na sebe pracovať a dokážu sa vypracovať na plnohodnotných zamestnancov, tak tieto príklady nám akoby otvárali dvere. Jednak je to na strane zamestnávateľa, že naozaj zamestnávateľ vníma a búrame tie bariéry zamestnávateľov a sú potom ochotnejší tí zamestnávateľia zamestnávať ďalších Rómov a Rómky, ale by som povedala, že rovnako je to dôležité aj pre tých Rómov samotných, pretože každý jeden mladý začlenený Róm do pracovného procesu je inšpiráciou pre svojho kamaráta alebo ďalších členov v komunite. Taký zmysel mojej práci dáva asi najväčší to, že sme takou nádejou pre nich. Ďakujeme partnerom.